Turany sú považované za jedno z najmladších slovenských miest, keďže štatút mesta dostali až v roku 2016. Turany sú postavené na drevospracujúcom priemysle, keďže všade okolo máme malú fatru a kopu stromov. Čo je vlastne v Turanoch, že dostali štatút mesta? Tabuľa tvrdí, že tam máme kostol, štádion, požiarnu zbrojnicu, kultúrny dom, ľudovú architektúru a kroje. Proste všetko, čo človek čaká od mesta. Tak sa poďme pozrieť na to. Sľubujem, že toho bude o dosť viac. Medzi najvýraznejšie budovy v meste patrí budova stredného odborného učilišťa Drevárskeho, ktoré sa neskôr pretransformovalo na strednú odbornú školu. V tejto škole sa učili mladí ľudia, ako robiť drevárinu, aby potom mohli ako veľkí pracovať vo fabrike drevina, nachádzajúcej sa v Turanoch. Táto fabrika už nefunguje v pôvodnom rozsahu a ani škola už nefunguje, jej majiteľ zatiaľ neplánuje žiadne investície, možno tam neskôr vznikne ubytovňa. Zatiaľ je to prázdna budova, takže môžeme si zvonku popozerať, ako sa tu pomalinky, ale isto rozpadá aj jej okolie. Našťastie za budovou je development. Bývalá kotolňa bola prebudovaná na bytovku. Takto oproti nepoužívanej budove školy máme novú omietnutú bytovku, kde bývajú ľudia a majú výhľad každý deň. A majú aj peknú prístupovú cestu. Za tým vidíme bunker a športoviská pre mládež, aj pre starých určite. Športoviská sú vyzdobené odkazmi od miestnej mládeže, takže vidíme, čím žije lokálny kultúrny život. Smajlík, honičeľ, život, haha, ale už stačí. Áno, vidíme, že niekto hral basketbal so plastovou stoličkou a hneď za týmto vidíme mestský štadión. Je celkom veľký, ale všimnime si ten plot, ktorý ho oddeľuje. Toto je zváračské dielo. Sme na autobusovej zastávke, dopravný uzol, vidíme, že je vyzdobená aj kvetinami a za ňou máme dom služieb, normalizačná stavba, z ktorej veľká časť je momentálne nevyužívaná. Údajne vždy, keď sa tam otvorí nejaký podnik alebo predajňa, tak to tam nevydrží moc dlho. Kedysi tam boli napríklad talianske potraviny, aj tie skrachovali, ale aspoň sa tam pekne leskne. Evangelický kostol aj s farou vedľa. Kostol nesie stopy funkcionalistickej rekonštrukcie. Vidíme, že chodníky okolo neho sú veľmi úzke a je napojený na elektrickú sieť. Po takomto úzkom chodníku sa môžeme pobrať ďalej a už vidíme most cez rieku Studenec, tak sú tam aj nasadené kvietky, ale dajme si výhľad na rieku, lebo tento ešte párkrát uvidíme, bude to taký leitmotív tohto dokumentu o Turanoch. Celkom čistá voda na to, že to tečie cez mesto. Pletené kvetináče, ďalší znak mesta. Vidíme, že tu ideme v správny termín, tak poďme sa pozrieť na námestie, už sa blíži námestie, už vidno stopy, už sa to tu pred nami za chvíľu otvorí. Centrum mesta Turany. V Turanoch je jedno námestie. Volá sa námestie a tvorí ho tradičný slovenský kultúrny artefakt zámková dlažba. To asi preto, lebo v Turanoch sídli firma vyrábajúca zámkovú dlažbu. Vidíme, že na námestí sa občas robia akcie, či už trhové, alebo aj kultúrne. Práve som jednu zmeškal. Tu nám bude hrať Božanka. Všimnime si túto zelenú stánkolavičku. Je to charakteristický prvok, ktorý ešte párkrát uvidíme aj inde. Každopádne teraz sa premiestnime do multifunkčného kútika, kde si môžeme pozrieť napríklad mesto cez ďalekohľad. Ďalekohľad a môžeš sa z ním... Mohutné, áno, vidíme Turany cez ďalekohľad. Knihobúdka, v nej je veľa literatúry, napríklad takáto o mrazených výrobkoch. Fenomén inzitného drevorezbárstva je tu zastúpený viac než dosť. Je tu dokonca aj lavička cestovného ruchu, oficiálna. Väčšina týchto sôch pochádza zo sympózia, čiže sochy sú od rozličných autorov a z rozličných rokov vzniku. Každý rok zrejme pribudnú nové. Za nimi vidíme takýto idylický drevený mostík, z ktorého si opäť môžeme pozrieť výhľad na rieku Studenec, už zase, a prejdeme cez neho a pozrieme si kôb jednotu zo zadu. Veľkú časť námestia ale mu je budova krčmy menom Kriváň. Kedysi bol v tej budove aj diskobar na poschodí, ale dnes, keď chcú ísť v Turanoch na diskotéku, tak musia ísť niekde inde, smola. Tak, toto bolo námestie. Ideme ďalej.
hovoriť o kompaktnej mestskej zástavbe v Turanoch je veľmi ťažké. Väčšina historickej architektúry v Turanoch sú rodinné domy. Tie sú prepletané cestičkami, ktoré boli kedysi prístupné ako skratky, dnes už sú zosúkromnené. Tak kráčame ďalej po takomto uzučkom chodníku. Už vidíme pred nami budovu potravín aj s takýmto muralom. Dobre, není to na múre asi. A požiarná zbrojnica. Samozrejme, nechýbajú tradičné sochy z dreva, ako sme si všimli. A tu navidíme obchod s fujarami, ale prosím vás, nenakupujte tam. Vlastní to týpek, ktorý spolupracoval s Kotlebovcami a naposledy od štátu dostal za pár minút plieskania bičom 8640 eur. Zázrak slovenského showbiznisu. Tak ako vidíme, v Turanoch naozaj nie je kompaktná mestská zástavba. Sú tu jednotlivé rodinné domy. Pred nami už vidíme starú budovu hostinca. Je to na predaj. Jan Botto, básnik z 19. storočia, šíril o tomto hostinci legendy, že vraj tam prišli páni, popýtali si baraninu a hostinský nemal baraninu, tak im miesto toho podal psie meso. Botto o tom napísal aj báseň. Neviem sa k tomu dopátrať, takže neviem, či sa to niekedy stalo. Smola. Ak viete, nájdite. Dobre, v centre Turan máme aj dreveničky a vidíme tu na aj stromy, ktoré prosia o život. Keď v 2016 roku udelili Turanom štatút mesta, v oficiálnom odôvodnení bolo, že Turany majú časť zástavby mestského charakteru, mysleli tým panelákové sídliska. Tak poďme sa pozrieť na slovenskú zástavbu mestského charakteru. Začíname na železničnej stanici. Železničná stanica má takúto autobusovú budku, kde vidíme mestskú zástavbu namaľovanú. Staničný bufet je prázdny a staničný podchod na sídlisko má skvelú ozvenu. Počúvajte. Hneď prvá budova za podchodom a vidíme, že okrem bytov je tu aj kino a celé je to vyzdobené tradičnými turanskými zvieratami, napríklad žirafami a mravcami. Na svoje si prídu milovníci zachovaných starých plotov alebo celkovo malorozmerného zútulňovania. Tam sa naozaj nachádza kino, ale nepodarilo sa mi zistiť, že čo tam premietajú. Vidíme využitie pneumatik na estetické účely, napríklad ako takéto totémy. A celý tento objekt stráži mačka. Na svoje si prídu aj milovníci železníc, pretože si môžu v kľude pozrieť nepoužívanú železničnú vlečku, končí takto za asfaltkou a za ňou už vidíme budovu, ktorá patrila dnes už nefungujúcemu podniku Drevina a sú tam takto krásne zachovalé staré nápisy. Z druhej strany tu máme aspoň fungujúce grafické štúdio a za ním vidíme tehlovú bytovku, ktorá takto imituje panelák. V tých časoch boli paneláky natoľko moderné, že ešte aj tehláky sa snažili vyzerať ako paneláky. No a za nimi už máme normálne panelové bytovky, zateplené, ale sú z panelov. Vitajte na sídlisku v Turanoch. Zahradka môže byť bio, ale musejú hliadkovač tu je. Ó, toto je pekné turanské špecifikum. Majú záhrady pod panelákmi, pod veľa panelákmi majú záhrady. Môžeš si tam pozrieť takéto zachované staré ploty. Na niektorých sa dokonca pestuje zelenina, na niektorých iba okrasné rastliny. Ale stále pastva pre oči pod každým panelákom. O samotných blokoch není toho toľko čo povedať. Klasické bloky rozhodené v priestore, všetko zateplené do pastelových farbičiek, ale tie záhrady. Teraz si pozrime jeden celý záhradný pás, vidíme naľavo 8 poschodový blok a normálne si tam pestujú paradajky pod oknami. Toto je luxus, môžeš sa tým normálne prejsť po tomto úzkom chodníku a je to rozhodne zaujímavejšie, než sa prejsť po bežnom chodníku v meste. Pod každým vchodom niečo iné. Ale aj bežná prechádzka není až taká zlá. Má to trošičku dedinský nádych, vidíme, že aj prádlo sa tam vešia a je tam celkom dosť zelene. A konečne nezateplená panelová budova. V tejto nezateplenej časti sa nachádza krčma, zvyšok je škôlka, tá už je zateplená do neodolateľnej slisko-zeleno-žltej farby. Nebojte sa, toto je slovenská vlajka, aj toto. Tuto altánko lavičku už sme videli v centre, zo zadu sú kandidáti, môžeme si aspoň pozrieť názor na Uhríka. Tu už vidíme občiansku vybavenosť. V Turanoch si môžeš urobiť kérku. Budovy občianskej vybavenosti v Turanoch sú opäť solitérne, netvoria súvislú mestskú zástavbu. Vidíme to aj na večierke, ktorá má dokonca dvakrát nápis. Vidíte, ako to vystrihli z toho plechu.
Tieto dreveničky nielenže slúžili ako ubytovanie pre zamestnancov fabriky drevina, ale aj ako ukážka produkcie tejto fabriky. Áno, vyrobili tam montované domy. Vedľa vidíme také malinké centrum s obchodným domom Jednota. Opäť je to solitérny dom. Takto vyzerá obchodná ulica v Turanoch. Je to mestská zástavba, alebo niečo také. Solitérny dom s občianskou vybavenosťou, ale v ňom už je tentokrát viacero prevádzok, aspoň že tak. Asi najsúvislejšiu zástavbu, ale vidíme naproti. Najprv si všimneme takúto kreatívnu reklamu na výrobcu plotov za rohom krčma a celá táto budova ešte pokračuje ďalej, lebo krčma je síce opustená, ale za ňou už vidíme múzeum, ktoré funguje. Pod ním vidíme konečne malý kúsok mestskej dlažby, ktorá není zámková, vedľa kultúrne centrum. Nachádzame sa na veľkom otvorenom priestranstve, ktoré v rámci Turán ešte asi najviac pripomína reálne námestie, ale nemá to štát námestia a je to okraj bývalej fabriky drevina. Dnes, ako vidíme, tam sídlia verejné aj súkromné prevádzky, ale samotný vjazd do fabriky je niekde inde. Takže toto slúži v podstate ako veľká parkovacia plocha. Vidíme tu na najvyššiu stavbu v Turanoch, o nej si ešte povieme potom niečo viac. A teraz máme celkový pohľad na toto poloopustené priestranstvo. Vidíme tu staré priemyselné budovy, ktoré určite zaujmú srdce industrialistov a takýto rebrík, ktorý ide do ničoho. Pokračujeme popri zástavbe rodinných domov, ulice majú mená, ktoré dávajú nádej do budúcnosti a pred nami už vidíme pokračovanie sídliska. Ako vidíme, striedajú sa tu budovy tehlové aj panelové, je tu veľa zelene. Toto je teda asi oficiálne mestská zástavba v Turanoch Big City Life. Vidíme, že priestor medzi blokmi je útulný, obyvatelia si ho vyzdobili nielen spomínanými záhradkami, ale aj tých záhradok tu nájdeme veľa, striežky vidíme. Vidíme, že tu strážia strážcovia zvierací dôkladne. Tento asfaltový obdĺžnik volajú miestny kocka, takže aj deti tu môžu prežiť idylické detstvo. Či má nejaký názov aj tento kruh, to už neviem, ale keď chcete vidieť retro preliesky, tak viete, kde máte ísť. Ten kruh je orientačný bod. Opäť záhradky, ako vravím, pestuje sa tu aj zelenina, majú tu fakt všetko. Turany budú raz potravinovo sebestačné mesto v budúcnosti, aj s kvietkami. Keď sa človek blíži na kraj mesta, všetko začína byť také malé a útulné. Pred nami sa otvára veľký vysutý most cez rieku Váh. Tá síce tvorí katastrálnu hranicu Turan, ale nevadí, môžeme prejsť cez rieku Váh a pozrieť sa, ako vyzerajú Turany mimo samotných Turan. Tu vidíme lúku, kde je miestny muž, ktorý sadil stromy a vysadil veľa stromov hneď po tom, čo prestal piť. Prestaňte piť a vezmite si z neho príklad. Ináč počujeme iba krásny hukot diaľnice D1. A tu vidíme najvyšší komín v Turanoch. Vedľa neho je takáto veľká drevená konštrukcia. Tesne po tom, čo ju postavili, závod skrachoval. Vedľa vidíme dvojicu komínov. Starý komín slúžil určite cez 100 rokov. Postavili nový komín, ľudia vo fabrike začali chlastať a fabrika skrachovala. Komín nebol nikdy v prevádzke. Vidíme sa na budúce. Turany, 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 oh.